Máte pocit, že sa svet neustále zrýchľuje? Že dni utekajú rýchlejšie než kedysi a večer máte pocit, že ste nič poriadne nezažili? Nie je to tým, že by čas išiel rýchlejšie. Je to tým, že ho prežívame inak. Deň dnes málo kedy prežijeme ako jeden súvislý príbeh, ale skôr ako množstvo malých útržkov. Správa, notifikácia, krátka úloha, ďalší podnet. Veľa vecí sa začne, ale málo ktorá sa naozaj skončí. Nič netrvá dosť dlho na to, aby sa to v pamäti uložilo ako skúsenosť. A keď nič netrvá, máme pocit, že čas zmizol. Niekedy stačí jedna jediná činnosť. Nie je niečo výnimočné, ale niečo, pričom si prítomný od začiatku až do konca. Vtedy má mozog večer pocit, tento deň sa stal. Možno sa teda svet nezrýchľuje. Možno len nestíhame byť v ňom dostatočne dlho.